Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke a opäť tu máme príchod nového setu. Tentokrát není žiaden iný ako Stellar Crown. Musím povedať, že výnimočne už pred predstavovačkou mám naotváraných pár balíkov a som mega zvedavý, čo nám padne. Sú tu krásne hity, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Dneska si predstavíme Booster Box. Prvá vec, čo si človek všimne pri produkte, je jeho dizajn a v tomto musím povedať, že ten Booster Box sa mi moc nepáči. Je taký nevýrazný Pokémon, vlastne v zásade priniesli nám nového Pokémona, není ani úplne jasné, ako vyzerá. Jediný pekný obrázok na tom Booster Boxe je Lapras, ale samozrejme nejdeme sa hrať na to, ako produkt vyzerá, ale čo obsahuje. No a ako štandardne Booster Box obsahuje 36 balíkov. Samotné arty balíkov sú za mňa trošku lepšie, ale odpálený z nich nie som. Tie farebné kombinácie, ktoré nám Scarlet and Violet éra dávala doteraz, boli podľa mňa lepšie. No, tunak to za mňa zachraňujú tieto dva balíky, a to konkrétne Lapras Tera a Cinderace Tera, ktoré sú naozaj krásne. Galvantu a Terapagos. Už to není úplne to, čo by som ja chcel vidieť. Tu sa úplne strácam, že vlastne ako to vyzerá. Ale OK, povedzme si, že fajn. No ale dôležité je, čo sa v týchto balíkoch nachádza. Verím, že si pozrieme spolu dneska krásne hity a ideme rovno na to. Prvý booster Stellar Crownu, ktorý natáčame na video. A pomaly ale isto si môžeme povedať, čo od tohto setu očakávať, aké karty hľadáme. Čo je veľmi fajn, hrajú sa trošičku ako keby s dizajnami jednotlivých common kariet, v tomto prípade sa bavíme o energii. Máme tu nové pozadíčko, niečo podobné ako Cracked Ice, aj keď není holografické, ale je fajn, že vidíme nejakú zmenu, vidíme nejakú snahu. Čo sa týka samotných artov kartičiek, prvé 2-3 boostriky si dáme pomaly, nech si môžete napozerať, že ako to cca bude vyzerať. Nie som z toho uletený, ale pár common kartičiek je tam naozaj pekných. Paumy a Alcremy, non-holíčko, takže začiatok pozvolný. Ale tie pull ratey by som povedal, že nie sú zlé pri Stellari. Štandardne, ak sa nemýlim, mali by sa nám tu nachádzať 3 single goldy. Altart nie je garantovaný, no zatiaľ, čo som mal možnosť vidieť, tak skôr je šanca, že tam bude. A hneď začíname prvým full artom a je to tréner Kofu. Čiže začíname stredný hit hneď z prvého balíku. No ale pokračujeme. Čiže čo týka tých full rateov, povedal by som, že taký štandard tej druhej polovice Scarlet and Violet setov. A hity, na ktoré sa tu môžeme tešiť. Top hit, zatiaľ očakávaný top hit by mal byť Terapagos EX Altart, ktorý dúfam, že uvidíme. Veľká novinka do tohto setu. Pokémon Company spravila krok, ktorý je za mňa veľmi dobrý, lebo je to veľké oživenie. A jedná sa o Rainbow Border Terakariet v tomto sete. Vyzerá to naozaj super, nejakú Terakartu určite z Booster Boxu vyťahneme, takže povieme si, že čo myslíme. A začíname Ace Packom, Deluxe Bomb, uvidíme ešte cenovo, ako to bude vychádzať. V poslednom sete boli Ace Packy. Skôr som povedal, že zberateľské a tým pádom sa ich cena nevyšplhala tak vysoko, ako by mohla, keďže tréneri ich nejak vo veľkom nezháňali. Tréneri hráči, samozrejme. No ale ku samotným Pokémonom, mimo Terapagosa, sa tu nachádza samozrejme viacero altov. Zaujímavé sú podľa mňa skôr tie trénerské, ako Lacy a Briar. Guplin, jedna z nádherných single goal tohto setu. Veľmi, veľmi pekne spravená, jednoduchý art, ale má podľa mňa veľmi príjemný taký vibe, ktorý z tej karty ide. Takže to sa tešíme, tá nám do zbieročky rozhodne chýba. A je to super. A keď už sme pri single goldách, keď utečeme od tých altartov, ktoré pre mňa osobne artovo nie sú až také zaujímavé, tak single goldy nám to naopak absolútne vynahradzujú. Úplne najväčší ťahúni tohto setu za mňa, možno aj top chase karty, sa stanú Squirtle či Bulbasaur, ktorí sú naozaj nádherní. A
nie je to ale jediné, tých single gold pekných je tu naozaj že veľmi veľa. Čo by som ja ešte vypichol ako takú, že topku, tak je Zeraora. Nádherná single golda Zeraory. Budeme mať určite možnosť si nejaké ďalšie pozrieť. Hydrapple EX. Nový dračí Pokémon. Respektíve nie je dračí, je listový, ale je to drak. Je to Hydra. Čiže zatiaľ to padá. Zatiaľ už aj z tejto vzorky uvidíme, či príde nejaké hluché obdobie. Uvidíme, či sa nám podarí potiahnuť Golda alebo Goldy, čo ja sa osobne teším. Začínajú zo Scarlet Violet Arrow naberať trošinku na hodnote. Tie púrejty sú naozaj ťažké, sú ťažšie ako na Altarty. A vďaka tomu tá cena na nich sa stabilizuje. Povedal by som, že v priemere 15 plus eur aj na také tie základnejšie goldy a tie lepšie sa pohybujú 40 plus, čo je naozaj že bomba, lebo raritovo si to určite zaslúžia. A sme tu podľa mňa najkrajšia EX Terra karta, Fullartový Lapras. Prekrásne a tu vidíme tie Rainbow Border. No podľa mňa, že bomba. Mne sa to, že fakt ľúbi. A ideme pokračovať. Prvý Rainbow Border je za nami. A ten druhý, ktorý by sme chceli vidieť, by už mohol patriť niektorému z tých Altartov. Hovorím, nie je to preto, že by to boli nejaké moje maximálne chase karty, ale skôr je to preto, že ešte naživo som ani jeden Terra Alt nevidel z tohto setu. A veľmi rád by som si ho jednak pozrel a druhák vám ho ukázal. No a už trošinku zrýchlime. A ideme hľadať krásnotky z tohto setu. Napriek tomu, že nemám ja úplne rád Raging Bolta ako Pokémona, tak má tu veľmi peknú kartu, práve v minulom boostri sme ju mali. Ak sa k nej dostaneme znova, tak vám ju ukážem detailne. Chcem povedať, že v celku pekný art. Podobný ako má jeho Altartová verzia. A on sa proste do toho prostredia. Nádherný Electabuzz. Drifloon, Gooplin a Iron Boulder. Takže zrýchlenie nám zatiaľ šťastíčko neprinieslo, ale máme boostrov pred sebou ešte dosť. Takže vôbec nezúfame. Myslím si, že zatiaľ ideme veľmi dobrým tempom. Hitov máme podľa mňa už v tejto chvíli, že zo 7, 6-7. A to sme není ani v polovici booster boxu. Prasátenko. Krásna Ivina v tomto sete sa nám nachádza. Opäť zase raz krásna Ivina. Mewtwo a Blastoise EX, karty Venusaur Blastoise, ktoré sú v tomto sete, ma trošku sklamali, lebo neviem, či sú to úplne presné reprinty zo 150 jednotky, ale vyzerajú takmer identicky, čo je veľká škoda. Obľúbení Pokémoni, veľmi silné ikony celého Pokéverzu a nedajú si tú námahu, aby ich spravili niečím zaujímavé, niečím špecifické. A Single Golda číslo 2, Archaludon, ktorý nám taktiež chýba, momentálne nám chýba všetko, myslím, že Single Goldu nemáme potiahnutú ani jednu do našej súkromnej zbierky. Takže Single Golda číslo 2. Ak sú moje výpočty správne a nemýlim sa, čaká nás už len jedna Single Golda, ktorú dúfame, že bude jedna z dvoch, a to Bulbasaur alebo Squirtle. Tieto Single Goldy, čo tu nachádzame, sme už mohli vidieť predtým v jednom z čínskych Pokémon produktov, ktorý sa k nám dostal. Dá sa kúpiť Lapras EX, jeho menšia verzia, Terra Rainbow Border. Opäť nádherná karta. Čiže nemáme v zbierke tieto čínske verzie. Čakali sme na to, či, kedy a ako výjdu v anglickom prevedení. Čo je trošku škoda, že ich rozbili ich celistvosť tým, že Charmandera dali ako promičko do Obsidian Flames ETBčka a zvyšné dve karty dali do klasického setu. Čiže zberatelia, ktorí zbierajú master sety, si nebudú vedieť tie karty založiť spolu, čo je veľká škoda, ale vyzerajú naozaj výborne. Ale čo už. Aj taký je život. Tie všetky karty a všetky arty Otvorm EX, tretí full art na tento booster box.
Vôbec nie je zlé, vôbec nie je zlé. Čiže všetky arty, ktoré sú zaujímavé, si určite ukážeme vo videu, na ktorom sa bude otvárať ETBčko. Neprídeme o to, no teraz sa pozrieme len na to, čo nám padne z tohto jednoho booster boxu. Ale overall musím povedať, že ja sa celku obávam Scarlet and Violet vždycky, keď príde nový set, že čo z toho bude, ako to vypálí, aký bude mať z toho pocit. Ale napriek pochybnostiam aj pri Stellarii je to podľa mňa jeden veľmi pekný set, má zaujímavé zmeny a pár veľmi pekných artov, veľmi pekných single gold. Jediná taká slabina v mojom ponímaní sú altarty, kde z Pokémonov, keď sa bavíme naozaj čisto o tej dizajnovej stránke, sa mi nepáči v zásade ani jeden. A akurát to je ten Raging Bolt, o ktorom sme hovorili. Veľmi pekná karta. Akurát tie trenerské alty, tak tie sú naozaj fajn. Tie sú veľmi pekné. No dobre, sme v poslednej štvrtinke, by som povedal. Čakáme na Altart alebo na Goldu, či sa nachádza v tomto BBčku. Či sme mali šťastnú ruku. Ale už v tejto chvíli si myslím, že počet hitov, ktorý máme Medicham EX, je veľmi fajn. A pomalinky stále ďalšie a ďalšie pridávame. Joltik. Joltik má taktiež veľmi peknú single goldu v tomto sete. Krásne žltú, výraznú a pritom pomerne jednoduchú. Lacey, Fanrotom, Crabominable je posledná single golda tohto booster boxu. Škoda, čiže chase kartu sa mi potiahnuť nepodarilo, ale tento Yeti naozaj za mňa tiež podarené. Ja osobne som fanúšik jednoduchosti a táto karta je proste tak jednoduchá, jak len môže byť. V zásade na prvý pohľad len biela karta, ale keď sa človek zapozerá, tak tam vidí Crabominable. A to je to, čo mne sa páči. Nehovorím, sú karty ako Mew VMAX Altart z Fusionu, kde je vlastne všetko absolútne najzložitejšie, aké môže byť na tej karte a človek nevie, na čo sa pozerá. A pár takýchto kariet je, ktoré sa mi naozaj páčia. Ale overall som určite fanúšik jednoduchosti na artoch. Graveyard. Blížime sa ku koncu. Posledných 6 boostrov. Ak dobre vidím a počítam. Rhyhorn, Riolu. A Cradily, Holíčko. No poďme. Stellar, dopraj nám ukázať všetkým, že ako môžu vyzerať altarty v tebe. Cinderace EX, opäť táto karta EX-ová možno nie až tak úplne prepracovaná, ale stále veľmi pekná. Full Art Cinderace je veľmi nádherný, veľmi pekná karta, čiže rozhodne nenahnevá ani tento hit. Čo sa týka hrateľnosti, tak zatiaľ tam úplne presne neviem, že čo kde ako. Jediné čo, tak Terapagos by mal byť hrateľný v ktorejkoľvek verzii. Takže ten pravdepodobne aj základný si bude držať nejakú hodnotu od začiatku. Čo je veľmi fajn pre ľudí, ktorí ho nájdú viackrát, lebo hráči ho budú mať záujem, takže nejaké peňažky sa vám budú vedieť vrátiť naspäť. Aj takýmito základnejšími hitmi. Iron Boulder. Posledné 2 boostre. Glossy, Electabuzz, Jireček. A otvorný X, Červíček EX-ový. No a Last Pack Magic, tých hitov máme toľko, že úprimne už ani nedúfam. Ale poďme sa na to pozrieť. Dáme si slow roll posledného boostriku. A budeme dúfať. Mienfoo. Scorbunny. Crab. Alcremie.
Area Zero a tým pádom už vieme, že v tomto boxíku sa altár nenachádzal. No poďme si prebehnúť hity, ktoré sme tu našli. Čo sa divím, že na booster box bola iba jedna ace-pack karta. To som zvedavý, že či je to len náhoda, lebo štandard bol väčšinou 2, ale počet hitov máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Veľmi pekné, povedal by som, že absolútny štandard, keby k tomu bol ešte náhodou altár, sme na 14 a je to úplne super. Nemali sme úplne to šťastíčko, že sme našli naše chase hity, ale hovorím, niektoré karty naozaj podrené. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, verím, že budete mať viacej šťastia ako ja v tejto otváračke na hity, ktoré naozaj chcete mať v svojej zbierke. A povedal by som, že tomuto setu overall by som šancu na vašom mieste rozhodne dal. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu s nami boli a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!